Vyhnaním z raja sa samozrejme príbeh nekončí, lebo Boh slúbil, že tých, ktorí mu boli neposlušní, predsa len zachráni a pošle im vykupiteľa. O tom je aj ďalší výjav na dvojreliefe na pravej hornej časti svätej brány baziliky svätého Petra. Poďme sa zahľadieť na symboliku tohto obrazu. Medzi vyhnaním z raja a zvestovaním Panne Márii je významová symetria. Kým na ľavej strane je scéna neposlušnosti prvého Adama a prvej Evy, v druhom výjave vystupuje druhá Eva a druhý Adam, ktorí na rozdiel od prvej Evy a prvého Adama budú voči Bohu poslušní. Panna Mária je novou matkou nového obnoveného ľudského pokolenia, cez poslušnosť ktorej na svet prichádza druhý Adam, Ježiš Kristus. Ústredným symbolom tohto obrazu, kde vidíme Pannu Máriu, je kniha. Pretože v Panne Márii sa naplnili dlhoročné proroctvá o tom, že Boh pošle záchrancu. A je to tiež symbolom toho, že aj Panna Mária je otvorenou knihou, pretože je otvorená Božiemu hlasu. To vyjadruje aj okno, ktoré je otvorené za ňou a je symbolom styku dvoch prostredí, Božieho a ľudského prostredia. Uprostred okna preto je holubica ako symbol účinného pôsobenia, účinnej sily Ducha Svätého. O tom je holubica v okne. Pannu Máriu zastihne táto situácia, ako to tu vidíme v momente modlitby. Ona uvažuje o Božích tajomstvách hlboko vo svojom srdci. Ako nám to priblížil pápež Benedikt XVI, toto uvažovanie v srdci Panny Márie vlastne bolo hľadanie súvislostí medzi mnohými udalosťami, ktoré vo svojom živote zažila. Symbolom Máriinej dokonalej čistoty i jej nepoškodeného počatia, i toho, že Ježiša počne pod srdcom z moci Svätého Ducha, je lalia vo váze, ktorá stojí pred ňou. Polné lalie sú aj súčasťou iných textov, napríklad Ježiš chváli lalie polné, keď hovorí, že sú nekonečne krajšie ako celá Šalamúnová nádhera, celá Šalamúnová sláva. Niektoré symboliky hovoria, že typicky ovisnuté listy lalie sú o pokore a ich biela farba je symbolom čistoty. Je to symbolizmus, ktorý sa rozvíja najmä v 15. storočí. Anjel nedrží v ruke laliu, ale ružu, ktorá v starozákonnom speve o Božej múdrosti je prirovnaním k tejto múdrosti. Som ako ružový sad v Jerichu. Ešte pred vznikom loretánskych litánií existovali mariánske litánie o Panne Márii, kde aj ona je predstavená ako ruža duchovná. Ruža, ktorá má zavretý krásny purpurový puk a trne sú symbolom mlčania, diskrétnosti, ale aj bolesti. Veď Panna Mária je sedembolestná Panna Mária, pretože prežila aj bolesť svojho syna. Na Vianoce spievame, že narodil sa Kristus Pán, veselme sa, z ruže kvietok skvitol nám, radujme sa. Čo môže byť takým rušivým elementom a nečakaným tohto výjavu je mačiatko malé, ktoré pozerá spoza závesu. Je to symbol pozitívny alebo negatívny. Zdá sa, že v tomto prípade a v tejto konštelácii, hoci je to, tak by sme povedali, zlaté zvieratko, predsa len negatívny symbol zla, svojhlavosti a krutosti, dokonca možno diabla. Ako sa totiž mačka hrá s myšou, hovoria niektoré duchovné texty, tak sa diabol zahráva s ľudskou dušou. Ruža i lalia sú protipólom, lebo sú o Máriinom súhlase, Máriinej poslušnosti a preto ona je naozaj bránou do neba a bránou z neba, lebo veď cez ňu druhý Adam, Ježiš, záchranca, dobrý pastier, prišiel k nám, aby hľadal, čo je strátené. Mária je brána k Ježišovi, ňou bola v Káne Galilejskej, keď povedala: urobte všetko, čo vám povie môj syn.
O tom je aj nápis, ktorý je dokončením začiatku nápisu z predchádzajúceho reliefu. Čo Eva žalostne stratila, a tu je to dopovedané, to Mária Ježišom ako ratolesťou vrátila. Milí priatelia, ktorí putujete cez prach Svätej brány, Panna Mária je pre teba aj pre mňa, pre vás veľkou inšpiráciou, aby sme v jej duchu prekračovali Svätú bránu. A v jej duchu znamená prekročiť tú bránu v poslušnosti voči Bohu, ale aj vo veľkej otvorenosti voči jeho impulzom, keď s ňou hovoríme: áno, Pane, chceme byť tvojimi služobníkmi. Chceme vykročiť z nášho egoizmu, zo seba a vkročiť do tvojho prostredia, do tvojho srdca a tam načerpať svetlo, ktoré túžime odozdávať aj ďalším, aby aj oni zatúžili nájsť dvere, za ktorými ty stojíš, aby si ich prijal.